Stredná odborná škola Senica pokračuje v realizácii projektu Mosty na Moravu praktické a odborné vzdelávanie, ktorý je finančne podporený z európskych fondov a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Uplynulý týždeň opäť prišli do Senice študenti z partnerskej školy z Otrokovíc. Zatiaľ, čo automechanici boli na autosalóne v Bratislave, pre ostatných žiakov pripravili v jedálni školy súťaž v aranžovaní. Dievčatá z odboru obchodný pracovník a manažment hotelových služieb aranžujú, malujú na sklo a teda robia práce, ktoré by mali prispieť k aranžovaniu výkladov, obchodov, k aranžovaniu pultov. Aranžovanie darčekových košov, balenie bombonier, výroba kvetinových a ovocných košov bolo pre študentov novou skúsenosťou. Robila som darčekový koš, bombonieru a kytičky sme zdobili. Aj si sa s tým predtým stretla v škole? Robili ste to? Ne, tohle bylo poprvé. Ako sa ti páči na výmennom pobyte v Senici celkovo? Líbí se mi tu, jak je to prostředí, lidi, líbí se mi to hodně. Tak já jsem to většinou nechala na holkách, protože jsou zručnější. Já jsem jim to jenom tak okomentovala, nebo jsem jim podala nějaké ty věci, co potřebovali. Ty nie si zručná? A tak chodila jsem jako chvilku do keramiky, ale tož nějak mi to toto nešlo. Já na kytky nejsem ani takové výzdoby. Je fakt, že většina z nich to nikdy se s tím nesetkala, nikdy to nedělali. Oni trošku nejdřív protestovali, že to nikdy nedělají, že to neumí, ale pak se do toho zabrali, začalo je to bavit a myslím si, že je to pro ně docela dobrá skúsenosť. Budúci školský rok by sme chceli zaviesť aj nepovinný predmet v tomto odbore študijnom obchodný pracovník aranžovanie výkladov. Chlapci, a aranžovanie to nie je veľmi tradičné, aj by ťa to bavilo? Jasné, v pohode, ale nechce je dosť ťažké. Darčekové koše a bomboniery, ktoré študenti vyrobili, si tí najšikovnejší medzi sebou aj rozdelili.